Ruský útok na Braškivku, Dibrovnu a Dovchenku bol odrazený ukrajinskou 81. leteckou útočnou brigádou. Ukrajine sa podarilo ubrániť Avdijivku, zatiaľ čo útok separatistov na Mariinku zlyhal. V Záporoží 59. motorizovaná brigáda odrazila ruský útok na mesto Orichiv a 110. jednotka teritoriálnej obrany odrazila útok na Huliajpol. Zlyhal aj ruský útok na Temirivku a Veľkú Novosilku a nepodarilo sa mu ani obsadiť Trudoliobivku. 20. apríla ukrajinský veliteľ 36. námorného práporu v Mariupole, major Serhii Volina, predniesol tzv. Posledný prejav k svetu, v ktorom uviedol, že ukrajinským obrancom dochádzajú zásoby. Pravdepodobnosť, že Ukrajina prelomí obklúčenie, bola nízka a strata mesta bola takmer istá. Azov stal však stále odolával. Aj napriek tomu Putin 21. apríla vyhlásil víťazstvo v Mariupole. Ministrovi obrany Šojguovi nariadil, aby vytvoril blokádu okolo Azovstalu a nepokúšal sa ho obsadiť. Do obliehania Mariupolu bolo údajne zapojených 12 práporových taktických skupín. Oznámenie víťazstva v Mariupole umožnilo mnohým ruským jednotkám presunúť sa inam, zatiaľ čo niektoré tam museli zostať, aby držali blokádu. Nie je možné povedať, nakoľko boli tieto jednotky zdecimované a koľko z nich sa reálne mohlo pripojiť k záporožskému frontu. 22. apríla zástupca veliteľa ruského ústredného vojenského okruhu generálmajor Minekajev uviedol, že cieľom druhej fázy ruskej kampane na Ukrajine bolo dostať Donbas a južnú Ukrajinu pod úplnú kontrolu spolu s vytvoreným pozemného koridoru s Podnesterskom proruským separatistickým režimom v Moldavsku, kde podľa neho existujú dôkazy o utláčaní rusky hovoriaceho obyvateľstva. Toto odtrhnuté moldavské územie je pod ruskou kontrolou už takmer 3 desaťročia a Moldavsko sa nikdy vážne nepokúsilo zmeniť situáciu. To však preukázalo, že možnosť eskalácie vojny na Ukrajine je reálna a mohla by zatiahnuť Moldavsko a potenciálne aj jeho spojenca, ktorý je členom NATO, Rumunsko, do konfliktu. V dňoch 23. až 28. apríla sa odohrali najdôležitejšie udalosti a ťažké boje opäť na Donbase. 24. apríla ruské jednotky obsadili dedinu Lozove v Doneckej oblasti a dostali sa na okraj Limanu. Zabezpečili tiež menšie pokroky v okolí Severodonecka, pričom obsadili niekoľko malých miest a postavili pontónový most cez rieku Krasna. V týchto dňoch Rusko vytváralo tlak z mesta Izium na juhozápad smerom na mesto Barvinkove a na juhovýchod k Sloviansku. Niekoľko ruských kolón sa pokusilo obísť Rubižňu s úmyslom ju obklúčiť. Zdalo sa, že išlo o koordinovaný presun z Izia na severe a z Doneckej oblasti, kontrolovanej separatistami na juhu, s cieľom obklúčiť ukrajinské jednotky bojujúce v Sloviansku, Kramatorsku, Severodonecku, Lisičansku, Rubižne, Popasne a okolitých oblastiach. Ak by sa takéto obklúčenie podarilo zabezpečiť, bol by to pre Ukrajinu veľký problém. Vznikala otázka, či vyčerpané a demoralizované ruské jednotky by boli schopné takýto prielom uskutočniť. Ruská doktrína požaduje, aby sa okolo nepriateľského odporu vytvorili dva kruhy. Vonkajší kruh má za úlohu odrážať vonkajšie protiútoky a druhý, vnútorný kruh, má redukovať odpor koncentrovanými, priamými a nepriamými palbami a leteckými útokmi. Bolo otázne, či mali Rusi v takejto rozsiahlej oblasti dostatok ľudí na to, aby vytvorili aspoň jedno takéto obklúčenie a nie ešte dve. To, ako aj skutočnosť, že Rusi neurobili takmer žiaden pokrok v Záporoží, by mohlo takúto operáciu znemožniť. Treba poznamenať, že 27. apríla bol ruský náčelník generálneho štábu, druhý najvyšší vodca ruskej armády, Valérij Gerasimov, vymenovaný za hlavného veliteľa ofenzívy v Izujme. Dokazuje to, aká dôležitá táto oblasť pre ruské plány bola a môže to naznačovať, že Putin nebol úplne spokojný s Dvorníkovým postupom. Medzitým 239. gardová tanková armáda a 90. gardová tanková divízia pokračovali v postupe smerom na Rubižňu a zdalo sa, že sa im podarilo vytlačiť ukrajinských obrancov mesta na juh. Podrobnosti o tejto bitke nie sú známe, ale niekoľko ruských a separatistických zdrojov pripustilo, že ich strana utrpela obrovské straty, pretože zlá koordinácia medzi pechotou, delostrelectvom a letectvom prinútila pechotu útočiť hlava nehlava.
Je tiež možné, že Ukrajincom sa podarilo ustúpiť na svoje dobre opevnené pozície v južnej časti mesta. Ruská 57. gardová motorizovaná strelecká divízia a 127. motorizovaná strelecká divízia naďalej vyvíjali tlak na Severodonetsk a Lysičansk. 150. motorizovaná strelecká divízia urobila určitý pokrok v Popasne. Ukrajinské jednotky okolo Charkova vykonali protiútočné akcie v tejto oblasti a znovu dobili Kutuzivku. Zdalo sa, že sa pokúsili prevziať kontrolu nad diaľnicou, ktorá je životne dôležitá zásobovacia línia ruskej ofenzívy na Donbase. Rusko však pokračovalo v udržiavaní veľkej prítomnosti v oblasti, ktorú ukrajinský generálny štáb odhadoval na najmenej 7 práporových taktických skupín. To bránilo Ukrajine presunúť svoje jednotky z oblasti na Donbas. V dňoch 23. až 28. apríla Rusko pokračovalo v útočných operáciách pozdĺž línia Orichiv a Veľká Novosilka v Záporoží, ktoré boli posilnené jednotkami presunutými z Mariupolu. Zatiaľ čo 59. mechanizovaná brigáda držala svoje pozície v meste Orichiv a 110. jednotka teritoriálnej obrany odrazila útok 42. gardovej motorizovanej streleckej divízie v Huliapole, ostatným prvkom 42. gardovej motorizovanej streleckej divízie a 163. gardového tankového pluku sa podarilo postúpiť o niekoľko kilometrov v oblasti Temiriuky. Nakoniec ich však zastavila 53. mechanizovaná brigáda a mohutné delostrelecké ostreľovanie. Konečný cieľ ruských operácií v Záporoží opäť nie je úplne jasný. Cieľom mohlo byť zastavenie presunu ukrajinských vojsk na Donbas alebo dosiahnutie prielomu na línii Orichiv a Veľká Novosilka s cieľom pokúsiť sa o širšie obklúčenie ukrajinských jednotiek na Donbase. Na južnej Ukrajine sa obe strany snažili dosiahnuť zisky, ale situácia zostala stabilná. Rusko dosiahlo malé úspechy smerom k Oleksandrivke a Tavríske, zatiaľčo v Chersone a Melitopole došlo k pozoruhodnej ukrajinskej partizánskej činnosti. Ukrajinským sabotérom sa podarilo zničiť železničný most cez rieku Malý Utliuk, čo spôsobilo ďalšie problémy pre ruskú logistiku smerom z Krymu. Hlavný ruský dopravný uzol v chersonskej okupačnej zóne, letisko Cherson v Chornobajvke, bol pod takmer neustálým ostreľovaním ukrajinskou armádou. 24. apríla ukrajinskí predstavitelia uviedli, že došlo k 17. útoku na ruskú vojenskú infraštruktúru v Chornobajvke, čo Rusom sťažovalo zásobovanie na južnom fronte. Napriek ruskému vyhláseniu víťazstva v Mariupole, Rusko pokračovalo v útokoch v obrannom obvode Azovstalu a v jeho okolí. 25. apríla prišli znepokojujúce správy z Podnesterska. Niekoľko výbuchov bolo hlásených na tzv. Ministerstve štátnej bezpečnosti v Podnestersku, ktoré západní experti vyhodnotili ako útok pod falošnou vlajkou s cieľom vyvolať napätie v regióne. V Podnestersku udržiava Rusko svoju vojenskú základňu s dvoma motorizovanými streleckými prápormi, ktoré síce môžu slúžiť ako opora pre potenciálny útok na Moldavsko, ale je nepravdepodobné, že by boli použité proti Ukrajine, keďže ich celkové množstvo spolu so separatistickými jednotkami predstavuje pravdepodobne menej ako 7000 vojakov. Situácia okolo Podnesterska sa ešte viac komplikovala 27. apríla, keď Rusko zničilo jediný most spájajúci severnú a južnú časť Odeskej oblasti, čo znížilo šancu na prípadnú rumunskú podporu Ukrajiny. Ďakujeme za pozornosť. Poslednú časť tejto série pridáme čoskoro, preto sa uistite, že ste odberateľom nášho kanála, aby ste vedeli o jej uverejnení. Budeme radi za každý komentár, like a zdieľanie.